pre mňa je vernisáž výzva. Aha, a je to príležitosť na dialog. Hoci tá druhá strana, tí diváci sú znevýhodnení, lebo oni musia len počúvať. Ale mňa to vždy veľmi vzrušuje. A dostávam to možno až do eufórie. To som mala počuť skôr. Ja som to vždy brala, ako berem veľkú záťaž. Ale v podstate som sa nikdy nezamyslela nad tým, že je to priestor, kde človek si môže veľa vecí odskúšať. No, okrem toho je to svojím spôsobom aj hra, aspoň tento moment takej hry a zvláštneho hazardu, intelektuálneho hazardu, pri tom prežívam, pretože sa priznám, že nikdy nemám presne hotový koncept toho, čo budem hovoriť. Jednoducho... Že máte otvorený koniec? Áno. Lebo to by ma nutilo memorovať nejaký... To už môžete filmovať, ak chcete. Pomyselný text. To je, lebo ja si to pripravujem tak, že mám to vždy tak ako keby pripravené, ja sa to naučím, ja musím si pripravovať, tak som ten typ, ale potom aj tak potom voľne odchádzam. Ale u vás som si všimla párkrát, že naozaj vy ste človek, ktorý komunikuje s divákom aj s tým predstaveným umelcom. Takže ste v tom, teda tá otázka zniela na začiatku, že či máte radi otvorenie výstav, lebo ja ich nemám. Myslím, že áno. A skutočne bazírujem na tom, že je to výzva. Je to výzva a je to aj hra so sebou samým. Ja mám pri vás pocit, že výzva je pre vás aj písanie textov, bolo aj učenie, aj vlastne objavovanie takých nových umelcov aj súvislosti, takže vy vlastne, si myslím, že berete každý segment kunzistorickej práce ako výzva, ale to je len taká poznámka na bok. Asi je to tak, ale možno to vychádza z toho, že ak je profesia koničkom, tak potom človek nediferencuje. Sú isté veci, ktoré povedzme padnú akoby zaťažko v úvodzovkách. To je povedzme katalogizácia diel. To je. Nikdy som nedosiahla stupeň, že by som mala na to nejakého černocha, ktorý by to urobil za mňa. Áno, sú také služby, ale zase nikdy nie je na toľko financií, aby si to človek mohol zaplatiť. Čiže ste boli, vidíte, dneska sa už veľmi málo katalogizuje v podstate, ale je to záslužná práca, lebo potom neskôr, keď sa k tomu dostane bádateľ alebo čítateľ, tak naraz má v sumu vedomí informácií. Je to nezastupiteľné, lebo je to dokument a podľa toho sa dá ísť. Tak keď sa vrátime teraz na začiatok a mala by som teda čitateľom, teda divákom vysvetliť, prečo som si vybrala pani Ľubu Belohradskú, historičku umenia na teda projektu Dialógy, tak myslím, že počas nášho rozhovoru to pochopia. Ale chcem tak len na začiatku povedať, že naozaj asi to bude aj vidieť, že si ju veľmi vážim, pretože naozaj je erudovaná teoretička a historička umenia. Je to človek, ktorý vie pracovať alebo pracuje, uvažuje a podáva umenie v súvislostiach. V nie takých vydestilovaných a nie takých, myslím, čisto teoretických, ale naozaj takých kontextuálnych. Tým, že keď čítame od nej texty, tak sa človek dozvie aj takúto tú šťavu okolo, tú šťavu života a vie si potom uvedomiť, v akých súvislostiach a kontextoch daný umelec, o ktorom píše, teda fungoval. Možno takým ešte, nebudem dlho hovoriť, lebo ste tu na to ty, ale pre mňa bol takým zásadným impulzom spoznávania vás a vašej práce kniha, monografia Erna Masarovičová, ktorú ste myslím vydali v spolu s dcerou Katarínou Kišoci, s dcerou Erny Masarovičovej v roku 2012. Áno. Keď sa mi dostala do rúk, pre mňa to bolo tak zjavenie, že dá sa čítať, teda v vašom prípade napísať, teoretický text o umelkyni tak, že vy ho čítate ako román. Jednoducho, ja som ho zhltla. Tým, že bol naozaj veľmi tak plasticky, v objeme, rozpísaný, tá jej umelecká dráha, jej životná dráha, proste som sa dočítala nielen teda o jej tvorčích nasmerovaniach a postojoch, ale vlastne aj o tých širších súvislostiach, o problémoch doby, v ktorom sa doby a o problémoch doby, v ktorých sa ona pohybovala a samozrejme, že aj vy. No, ja som si to tak nazvala, že je to také cvajgovské písanie. Aké? Cvajk. Takým, pretože naraz on píše v detailoch,
ktoré máte najprv pocit, že sa rozsypú, ale potom v konečnom dôsledku, keď čítate stránku po stránke, naraz si uvedomujete naozaj tú dobu vo všetkých jej vrstvách. A ten istý pocit som naraz mala pri tej Erne. Potom, keď som sa dostala k niektorým našim starším a potom aj nasledujúcim textom, tak myslím, že tento model, ak sa to tak dá nazvať, tak používate veľmi často, takže za to som veľmi vďačná. Ja ako čitateľ a zároveň ako teoretik, tak preto možno budem tak pristupovať niekedy, budem sa snažiť rovnocenne, nie s veľkou úctou, keď sa to patrí. Takže to je ten prvý moment. A ten druhý, a teda je ich viacej, to sa neskôr v tomto našom rozhovore objaví, je vaše pôsobenie najmä v čase 60. rokov. Ono sa zdá, že naozaj umenie 60. rokov, slovenské umenie, je spracované už z každej strany. Vyšlo niekoľko publikácií, vyšiel výpravný katalóg a bola uskutočnená veľká výstava v Slovenskej národnej galérii, niekoľko teoretických kolokví a sympozií. Avšak napriek tomu vždy mám pocit, alebo možno, že väčšina bádateľov vedcov, že naozaj nie je ešte všetko dopovedané, alebo z určitých strán, z určitých pohľadov. A myslím, že práve ten váš zástoj v tom období ste ešte ako mladá LFK, teoretička umenia, vlastne vstupovali na tú vtedy otvorenú a živú scénu, tak je, myslím, veľmi dôležité pre nás sa k nej vrátiť a nejak si to prejsť. Pretože dalo by sa povedať, že k vám, k vášmu menu a k vašej práci je Ľuba Belohradská, čo znamená v 60. rokoch, ja som sa tak pomenovala, že je to boj o moderný výraz sochy, alebo o modernú sochu, alebo boj o nové tendencie. Tam dalo by sa povedať, že v dejinách máme zafixované, že tam niekde na záver tým vyvrcholením boja o nové tendencie ku koncu 60. rokov bol polymuzický priestor. Avšak, ten polymuzický priestor nevznikol v nejakom vzduchoprázdne. Jemu niečo predchádzalo. A tam mám pocit, že ako keby tá vaša práca naraz bola menej viditeľná. A ja sa chcem teraz takto zoširoka začať otázkou vášho pôsobenia, teda na práve od toho možno roku 67-68, v pôsobenia a utvárania celého toho projektu Sochy piešťanských parkov, tam som sa chcela dostať. Potom určitého vyvrcholenia trienále, myslím sa volá Sochy piešťanských. Áno. Trienále. Prvé trienále slovenského sochárstva. Myslím si, že keby nebolo týchto podujatí, toho nasadenia, vášho a samozrejme aj mnohých umelcov a vašich kolegov, tak by samozrejme nebol by ani polymuzický priestor, ani vôbec, ani tie ďalšie veci, ktoré nasledovali. Preto by som sa teda chcela vrátiť aj sa vás vlastne spýtať, že kde to vlastne začalo, kde začala tá myšlienka a to, že naraz tú sochu zoberete z priestoru galérie a budete expandovať von do priestoru, možno, že zbavíte ho aj podstavca a tak ďalej. Vieme, že vo svete existovali rôzne vo svete existovali mnohé aktivity, kde naozaj sochu už bola umiestňovaná do exteriéru európske aktivity v európskom prostredí, ale kde sa to vlastne, kde to u nás vzniklo, kde bol ten priestor, kde bol ten prvý podnet. Viem, že ste bola pri tom. No, tak tá otázka je naozaj položená neobyčajne široko a ani sa nedá vlastne na ňu stručne odpovedať. Ja by som to kalendárium vytyčila asi od toho roku 1964, hoci už aj predtým som sa venovala sochárstvu, lebo v 62. mi vyšla monografia začiatkom roka o profesorovi Fraňovi Štefunkovi, čím som si tak akoby splnila takú podlžnosť pri tom mapovaní alebo uvádzaní tej v podstate ešte generácie viac menej zakladateľskej, hoci on je medzičlánok, on nie je zakladateľská generácia, ale nie je ani generácia 1909, lebo bol v roku 1903 narodený. Potom v 65. na začiatku roku vyšla malá monografia o Rodenovi, ale dôležitý fakt v mojom životopise bol, že som v 64. nastúpila do umenovedného ústavu na internú aspirantúru, pričom som si zvolila veľmi okrídlenú tému, ktorá bola zjavne možno aj nad moje vtedajšie možnosti. Nemyslím celkom, že intelektuálne, ale organizačné a reálne možnosti. Tu a teraz, ako sa hovorí, pretože téma znela aktuálne tendencie svetového sochárstva. Čiže tam bol zároveň
aj možno hrob všetkého, mm-hmm. čo potom ako v politickom dianí nasledovalo, ale fakt je ten, že v tom 64. Mm-hmm. už som bola pevne rozhodnutá, že mojou parketou v rámci kunzistórie bude sochárstvo. Mm-hmm. Takže tam to niekde začalo. A vy ste predchodcu? Budem vám trocha skákať do reči. Myslím, že skôr na českej scéne boli kolegovia, ktorí mm-hmm. sa menovite venovali trebárs Jiří Šetlík, mm-hmm. alebo Jiří Mašín. Mm-hmm. Mašín samozrejme mal aj priestor pre románsku malbu, ale mm-hmm. veľmi zaujímal, veľmi teda kontinuitne pracoval aj čo sa týka sochárstva. Mm-hmm. Hej. No a... Čiže na Slovensku ste boli taký prvolezec, čo sa týka témy. Tak povedzme, Keď som to tak nejako nepociťovala, mm-hmm. ale boli prvolesci povedzme aj v zaoberaní sa modernou architektúrou. Bol tu starší kolega Eduard Toran, ktorý potom v 68. emigroval, ktorý upriamil pozornosť povedzme na architektúru, alebo na Dušana Jurkoviča, čo ešte dovtedy nikoho nenapadlo. Hej. Takže bola to taká fáza jednoducho vyvinová, že bolo treba upriamiť pozornosť na niektoré veci, ktoré dovtedy ležali absolútne nespracované, nepovšimnuté a tak ďalej. Čiže tam bol možno ten taký služobný ako impuls, že som sa dostala na tú internú aspirantúru a potom bola tu na tá požiadavka alebo tá ten nevyhnutný predpoklad, že poznávať veci v ich totalite materiálovej. Ak teda sme sa mali nejako zamýšľať na téme európskeho sochárstva. Čo to pre vás znamenalo? To znamenalo mať peniaze a možnosť cestovať. Čiže to sú dve veci, ktoré boli... Môžeme pri tom zastať. Dalo sa to v tom období roku 64-5-6? Ste absolvovala, predpokladám, nejaké zahraničné cesty. Boli to prvé výjazdy do zahraničia v tom období u vás? No práve chcem povedať, že prvá cesta, na ktorú si spomínam a ktorá už mala takýto podtext, bola spoločná cesta s kolegyňou, mladšou kolegyňou Ivou Možišovou, že sme si vybavili nejaký trojdňový zájazd alebo trojštvordňový zájazd do Viedne. Čo malo samozrejme pre nás nekonečný dopad a dosah, pretože hoci Viedeň, ako vieme, je geograficky veľmi teda málo vzdialená od Bratislavy, ale čo sa týka možností a reflektovania súčasného umenia, to boli dva svety. A my sme už prišli do budovy modernej tzv. Zwanzigerhausu, čo bol bývalý švajčiarsky pavilón na svetovej výstave v Osake v 58. Bruseli a ten bol veľmi, veľmi flexibilne prebudovaný na galériu moderného umenia. Tam sme sa dostali a tam sme videli spolu výstavu. Jednak sme videli tam výstavu kinetiky, jednak súčasnej jej, ale videli sme tam aj veľkú výstavu pop artu. Takže to bolo vlastne ten trojdňový exkurs do diania, lebo to nebolo len, že sme... Vy ste vedeli, kam už idete? Mali ste už informácie o tých výstavách? Moc alebo bolo ani to pre nie. Vás to bol taký ako moment prekvapenia, lebo jediné, čo vtedy fungovalo, že do ústavu chodil časopis, zo pár časopisov, možno jeden francúzsky a jeden nemecký. Neviem ani uvedomiť, že naozaj... V Kunstwerku napríklad boli reklamy, že aké výstavy akože budú. No, tak v rámci v tej inzertnej časti, tak sme si tak pozreli, že... A ešte sme mali veľkú ambíciu prehovoriť aj s direktorom, to bol významný teoretik Werner Hofmann, ale to sa nám nepodarilo, ale bol tam iný mladší kolega, ktorý tiež bol veľmi erudovaný a neskôr sa ukázalo, že tiež jeho kariéra bola skvelá a ten sa nám niekoľko minút venoval. Pár textov vyšlo od Wernera Hofmanna aj myslíme vo výtvarnom živote v tom období nejak 67-68. Viem, že veľmi, veľmi plodne s ním nadviazal aj osobný kontakt Tomáš Strauss, ale Tomáš Strauss bol náš pedagóg, čiže Tomáš bol aj by som povedala generačne predestinovaný, aby sa skôr nejako k nemu dopracoval. Tak tento výlet bol taký prvý nosný a asi zásadný. A ja som využila túto situáciu, že sme boli v tej Viedni na tie 3-4 dni a tam som si kúpila niekoľko knižiek, jednak od Saula Gideona takú modernú, to boli všetko paperbacky, tak od Saula Gideona modernú architektúru, od Wernera Hofmanna ako súčasnú plastiku. A do tretice som si kúpila od Simone de Beauvoirovej druhé pohlavie. Tedy ešte nebola preložená? Nebola, nie. Áno, to až neskôr pani Husáková preložila. Lokvencová. Vtedy Lokvencová, hej.
No, áno, myslím, že áno. Hej, hej, hej. Takže vy ste si to, mali ste informácie, teraz troška odbočím o tejto knižke, v tomto druhom pohľavi ste vedeli? Ja som nemala informácie, ale keď som videla tie knižky na tom karuseli v tej ponuke, tak som si tak, toto tu nemôžem nechať. Tak som si to samozrejme kúpila a s veľkou zvedavosťou som to akože čítala. A do značnej miery mi to otvorilo oči, ale mnohé veci také, ktoré som mala ako v polohe tušenia, mi to tak akože doplnilo. Čiže tento výlet bol naozaj zásadná výlet. Určite. Táto exkurzia, alebo táto študijná cesta bola zásadná, aj keď trvala 3 dni. Naozaj ste vedeli, teda tá konfrontácia, my si dnes ani nevieme uvedomiť, bola asi veľmi... Čo ste si odnesli? Svet tu a svet tam. No tak to bolo práve to, že to bolo to poznanie, že čo je trebárs to kinetické umenie, alebo čo je ten pop art, alebo čo vôbec, ako sa pracuje, povedzme, v záhrade toho Zwanzigerhausu, v tom Schweizergarten, už bola nádherná expozícia profesora Fritza Wotrubu. Čiže sochy, ktoré už boli v dokonalej symbióze jednak s architektúrou múzea a jednak aj s tým parkovým prostredím. Čiže to bolo niečo, čo ma neuveriteľne aj emocionálne, aj esteticky, aj ja neviem, ako oslovovalo. A tam prebehol taký nejaký taká túžba, že byť bližšie takýmto veciam. Tam vlastne aj teraz rozmýšľam vlastne rovno nad otázkou, že kde sa stal, čo sa udialo, pretože ľudí väčšinou, teoretici, ktorí robia na umenovidných ústavoch, málo kedy sú kontaktní so živým umením. Alebo nebýva to zvykom. A vy ste bola človek, ktorý v tom období ste boli ašpirantka. Vlastne ste pripravovali dizertačnú prácu, ale popri tom ste organizačne pripravovala, alebo začali ste potom neskôr pripravovať sochy, pracovali ste so sochou, ako s materiálom výstavným a tak ďalej. No, tak ešte ďalej. Chcem povedať, že ten rok 64, ten doslovne nejak otvoril tie možnosti, pretože na Vianoce 64 bol prvý zájazd Čedoku do Paríža, ktorý mal samozrejme veľmi banálny podtext, že Silvester v Paríži, ale výtvarníci sa tam aj oknom, aj dverami do tohoto zájazdu nanominovali. Tam sa dalo prihlasovať a tam... Áno, tak nejak sa to s takou šťastnou zhodou náhod podarilo, že sme sa dostali do tohoto zájazdu aj s mojim mužom. A tam vlastne to bol ten Paríž za tých najhorších podmienok, lebo krátke dni, tma, zima a tak ďalej. Takže to po tejto stránke nesplňalo všetky očakávania, ale predsa len bol to zase dotyk s veľkým umením, pretože sme išli do Louvru, išli sme do Grand Palais, videli sme storočnicu Lautreca, videli sme Rodinovo múzeum, ktoré bolo v tom čase pomerne zanedbané a také akože... si už vyžadovalo rekonštrukciu. Paradoxne, ja už som mala knižku odloženú a spracovaná v tlačiarni a tedy som samozrejme ako teda na základe našich bizarných životných okolností dodatočne kvázi videla toho Rodina. Naopak, v opačnej garde. Áno. Takže to niekde ste spomínali, také že ste videli aj bránku Siho. Tak, samozrejme, áno. Hej. A to muselo byť, ale ale to chcem ešte povedať, že tak začalo to teda tým prelomovým, tým Silvestrom v Paríži a týmito zážitkami. A keďže sme už mali takú nabudenú cestovateľskú chuť, tak sme potom rozmýšľali, že čo, ako sa ešte niekde dostať. A podľahli sme tomu pokušeniu uchádzať sa o tzv. 100-dolárovku, čo bol ten devizový prídel 100 dolárov na hlavu, aby mohol človek cestovať individuálne. Lebo sme pochopili, že keď idete tak za ručičku s Čedokom, čo bola vtedajšia jediná taká výsadná cestovná kancelária, tak človek vlastne nie je slobodný vo svojom pohybe. Ale nebola iná možnosť, takže sme sa dostali vlastne v tom o rok na to, v 65., s Čedokom do Beneluxu. A ten Benelux oproti tomu Parížu bol špeciálnou lekciou moderného umenia. Lebo v tom Paríži to síce bolo prítomné, ale bolo to prekryté tým samotným Parížom a tým zážitkom z toho mesta a tou nostalgiou a všetkými možnými tými vnemami. Ale v týchto mestách, či už išlo o Belgicko alebo Holandsko, tam primárne nejako sme sa chceli sústrediť na tie múzea. A keďže to boli krajiny, kde tieto ročníky moderného umenia boli priam báječne zastúpené a bolo to všetko prezentované, tak to bola, skutočne to bola univerzita, tento zájazd. Čo ste videli? No videli sme toho úžasne veľa, ale čo špeciálne ma oslovilo, boli dve záležitosti. A síce
Park Middelheim v Antwerpách, kde sa vlastne utvrdila vo mne tá predstava, že sochy patria do prírody. Čiže to bolo v Belgicku, Park Middelheim v Antwerpách. Čo spomínate aj vo svojom úvode v katalógu. A v Holandsku to bol park v holandskom národnom parku Hoge Veluwe v rámci múzea Kröller-Müller, kde začínala, kde už boli prvé fázy, veľké prvé fázy inštalovania plastík v prírode. Keď som mala teraz šťastie opakovanie navštíviť toto múzeum Kröller-Müller v závere 90. rokov, tak napriek zúfale prietrži mračien sme zistili, že teda park sa neuveriteľne rozrastol, čo do zbierkových fondov. A rozrastli sa aj nové pavilóny. Takže tam aj po stránke architektonickej a priestorovej dostali sochy znovu aj v interiéri oveľa väčšie priestory, ale dominantné boli pre mňa tie zážitky tých soch v priestore. A preto vo mne pracovala tá myšlienka, že toto nejakým spôsobom presadiť. A keďže bolo tu viac ľudí zo strany výtvarníkov. Ja musím na prvom mieste spomenúť Alexandra Trizuliaka, ktorý bol taký apoštol tejto myšlienky. A tým, že bol členom výtvarnej skupiny umelcov 29. augusta, ktorí boli považovaní v danej dobe ako za takú aj intelektuálnu špičku výtvarníkov združených v Zväze slovenských výtvarníkov, a mali tým činom aj prístup k rozhodovaniu, lebo boli už vo funkciách. Tak, zároveň on autor Slavína. Bol to autor Slavína, samozrejme. On mal akúsi taký monopol na komunikáciu s úradnými miestami a Trizuliak bol horlivým zastancom toho, že treba toto urobiť. To je veľmi dôležité. Áno, a veľmi správne odhadol, že Piešťany sú optimálne miesto na takéto stretnutie, pretože to sa vedelo prinajmenšom od 30. rokov, keď Janko Alexi tam úplne na utopickej báze začal organizovať svoju kolóniu umelcov a mal to dobre vymyslené, že tam prídu bohatí ľudia, ktorí sa budú nudiť a medzi procedúrami a flamovaním si možno prezroje nejaké umenie, tak on to mal vyarendované pre oblasť malby, ale my sme to chceli posunúť práve na tú sochu. A keďže už tam bol ten park, aj keď samozrejme nebol vôbec špecificky prispôsobený potrebám inštalovania soch. Vy ste si ho tak vyhliadali najprv tak ako keby plánov utopicky, prešli ste si tie priestory. Ako ste sa vyspojili s Alexandrom Trizuliakom? Vy ste už jednoducho o sebe vedeli o tom, alebo ako to celé vzniklo, ten prvý moment, lebo predsa on bol generačný. Ja sa musím priznať, že som pracovala pomerne zavčasu vo výbore krajskej organizácie Zväzu výtvarníkov, síce ako náhradnička, ale keď pani profesorka Peterajová sa vzdala svojej pozície v tejto, vo výbore krajskej organizácie, pretože ju nominovali do vyššieho orgánu, tak ja som postupila vlastne z tej nejakej kandidátky, očakateľky som sa stala členkou výboru krajskej organizácie a tam tiež boli ľudia, boli sochári, napríklad meno, ktoré dnes nie veľmi frekventuje, je to Vladimír Moťovský, ktorému veľmi tiež záležalo na tom, aby sochy nastúpili do nejakého dialogu s divákom. A Trizuliaka som poznala tak, že ja som sa vlastne už v roku 65 alebo najneskôršie nejak začiatkom roku 66, ale skôr 65. stala členkou komisie pre schvaľovanie sochárskych diel pri podniku dielu, lebo sa zrejme už vedelo o tom, že sa nejako venujem sochárstvu. Jednak tu bola teda tá monografia Štefunku plus ten Roden plus nejaké možno už ďalšie cielené aktivity, že vlastne v tých komisiách som mala prvý raz možnosť spoznať, lebo Trizuliak bol jednak členom komisie a jednak bol členom orgánu, ktorý bol nadriadený vo Zväze výtvarníkov a to bol tzv. Výbor MSGR v skratke a to bol Výbor maliarov, sochárov, grafikov, čo bola akoby taká usmerňujúca inštitúcia, ktorá vytvárala vnútornú náplň zväzovej činnosti. To sú dôležité pozadie, lebo dnes ako keby zabudáme, alebo nevieme si predstaviť to pozadie tej umeleckej prevádzky vtedy, lebo tie veci nemohli vzniknúť len tak. Určite nie. Tam je to, tam to zázemie bolo, toto ma aj zaujíma. A tam mi vždy išlo aj o to, že to prostredie kladlo odpor. Nebol len odpor vkusový, to bol aj odpor inštitucionálny a aj taký prirodzený
odpor toho konzervatívneho, celkové konzervatívneho a nebojím sa povedať aj zaspatého prostredia. Vy ste prichádzali s novou vecou. To je ako s novým a projektom. A pre mňa tá skúsenosť toho 65. roku, teda ten Middelheim a ten to Hoge Veluwe, tam ten to Kröller-Miller Múzeum, to boli dva také silné nárazy, že jednoducho to mi nedalo spávať. Hej, to mi nedalo spávať a stále som si myslela, že to musí prejsť aj tu. Mňa prekvapilo, že budeme ešte pokračovať, lebo mňa prekvapilo teda ako čitateľka alebo pozorovateľka, no čitateľka toho obdobia 60. rokov, lebo nemám osobnú skúsenosť, ale že predstavovala som si, že práve tá druhá polovica 60. rokov bude práve tým obdobím, keď vedľa seba budú existovať, koexistovať rôzne línie, polohy toho umenia, ktoré vlastne už si prebojovalo ten priestor. Proste ten návrat tej avantgardnej línii cez Galandovcov už fungoval. A naraz, ako vy prichádzate s niečím, sa k tomu neskôr vrátim, prichádzate s niečím ako paralelným, trocha iným a mám pocit, že ako keby práve tá generácia Galandovcov sa postavila proti týmto vašim aktivitám. Alebo zle to čítam, mala som pocit, že nie len zo strany tých oficiálnych úradov, alebo tých, dá by sa povedať, komunisticko-konzervatívnych, ako keby aj znútra toho otvoreného umeleckého sveta. Že máte absolútne, teda táto vaša tá intuícia je 100% správna. A ja si myslím, že keď nad tým uvažujem, že prečo, lebo nemyslím si, že by to bola nejaká že osobná animozita voči mne. To by bolo asi nie celkom dostatočný argument. Ale ja si myslím, že oni boli už v tom čase etablovaní vo výstavných sieňach ako autori komorného sochárstva. Čiže tam bola splnená alebo naplnená tá jedna rovina. A druhá rovina bola, že mali aj dobré objednávky pre verejné priestory, a že teda mali upevnené to meno aj smerom na vonok a ich vôbec ako keby netlačila topánka, že tu ešte treba niečo zorganizovať ako keby pre všetkých. To je moja taká hypotéza. Ja neviem, či je správna, ale tak by sa mi to javilo. A čo sa mi tak potvrdilo, a s tým som bola pomerne sklamaná, že raz mi tak Vlado Kompánek, keď sme spolu boli v komisii tiež, lebo on bol tiež členom komisie, tak ma tak ako išiel schladiť v úvodzovkách, že ako som si dovolila do toho katalógu k prvému trienále slovenského sochárstva v Piešťanoch v roku 67 napísať hneď v prvej vete, že tak ako v Middelheime aj my v Piešťanoch by sme chceli a tak ďalej tri bodky. Že to je nehoráznosť. Ako som si to tu normálne ma takto išiel ako umravňovať. No a pokiaľ ide o jeho účasť na výstave, tak on sa samozrejme prihlásil na výstavu, on prislúbil účasť a keď organizátori robili zvoz a teda zazvonili aj u neho v jeho ateliéri, nebol doma. To znamená, že buď bol natoľko, nechcem pažiť lajdak, ale bol proste bol natoľko veľkorysý, že si povedal, že jeho meno to neohrozí, keď on, neviem, že či... On mal naozaj ako problém, že vystavovať v rámci toho kontextu? Alebo toho nie, ja to sa nikdy už nedozvieme, ale s veľkým sklamaním mi sekretár výstavy oznámil, nemohli sme naložiť kompankové soky, lebo pán Kompánek nebol pritom, nebol doma. A pritom ten termín bol riadne ohlásený. Bola škoda, ale... No isté, že... Ale bol, fotografia v katalógu je. Áno. To znamená, že kto nebol na výstave, alebo nie je pamätník, tak ho berie ako účastníka výstavy. Keď ešte sa samozrejme pustíme do rozoberania výstavy, ale čo predchádzalo ešte všetko organizačne? Čiže vy ste povedali, že s Alexandrom Trizoliakom a s Moťovským a samozrejme vy ste ako keby naštartovali tie aktivity, kde ste vy museli po tých vtedajších inštitúciách si to si myslím fakt odšlapať. Jednak, že tam bola istá uvertúra v podobe toho, že skupina 29. augusta vystavovala na Kolonádovom moste asi 2 roky predtým. 65 myslím, alebo áno. Okrem toho, Vysoká škola výtvarných umení si tiež nechcela nechať ujsť tento piešťanské to genius loci a ten areál, takže sa tam vystavovali už dopredu, aj v 64. 5. ako keby diplomovky zo školy.
Proste ten priestor už bol overovaný. Ten priestor, ano. I keď to bolo v mestskom parku, to nebolo tam na ostrove, kde sme my potom lokalizovali našu výstavu. Čiže povedala by som, že ten priestor bol tak postupne atakovaný takými skúšobnými sondami. Ale chýbalo to tam to potvrdzujúce a to také nejaké legislatívne ukotvenie, toto všetko. Zastrežené, ktoré sa podarilo vám. No. Viem teda, že ste aj bol vypracovaný štatút s tým, lebo sa rátalo, samozrejme, že keďže trienáre, že sa bude periodicky opakovať. Vy ste spomínali, to prvé trienáre bolo slovenské. Ano. To ďalšie ktoré malo nasledovať, malo byť, myslím... To bolo, to sme realizovali potom v 68. To bola výstava súčasného českého sochárstva. To bola akoby tá národná prehliadka a tá idea toho trienára bola taká, že by sa mala jednak striedať teda tá slovenská prehliadka, preto sa to volalo trienára. Potom, že by mohla... Lebo tomu som nerozumela, pretože každý rok sa niečo dialo, ale vlastne jeden z tých ročníkov sa volal... Bol stabilne rezervovaný pre slovenskú prehliadku, lebo sa mi javilo, že častejšie to robiť, predsa socha je aj materiálovo náročná a tak ďalej, to nie je také jednoduché. V tých medziobdobiach bola predstava taká, že buď tam bude nejaká národná kolekcia, alebo potom ešte v tom ďalšom ročníku bude nejaký významný autor. Mm-hmm. Nebolo povedané, že to musí byť domáci autor. To mohol byť aj cudzinec samozrejme, ktorý dostane k dispozícii tento priestor a ktorý bude schopný ho svojou tvorbou zaplniť. Mm-hmm. Mali ste niekoho vyhľadnutého vtedy? Či ešte nie, ale na ten druhý ročník tej národnej prehliadky bol celkom logický kandidát české sochárstvo, pretože jednak to slovenské sochárstvo bolo súčasťou toho česko-slovenského kontextu a jednak tu bolo viacero dôvodov, prečo sme to chceli takto urobiť, pretože v Olomouci už 2 roky predtým začali bežať výstavy v rámci takých olomouckých kvetinových výstav, alebo to bola nejaká tá prvotný dôvod, prečo bolo možné občanov ako nabudiť ako na návštevu Olomouca a v rámci týchto výstav tam veľmi príhodne českí kolegovia zakomponovali aj ako keby výstavu súčasného sochárstva. A keďže tam prijímali ukážkovo aj slovenských sochárov... A sa zúčastňovali. Áno, áno. Ale oni urobili, myslím, len 2 ročníky tam v Olomouci. Tak to bola taká aj prirodzená reciprocita, že takéto niečo sa urobilo. Čiže sa aj uskutočnil ten český ročník? Áno. Kto bol spolukurátor, alebo kto bol... Mojím spolukurátorom bol za českú stranu kolega Arzen Pohrybný, s ktorým som zhodou okolností potom ešte na inej úrovni spolupracovala. Ale musím povedať, že napriek tomu, že Arzen veľmi starostlivo teda tú kolekciu pripravil, ja za svoju osobu som považovala za potrebné vycestovať do Prahy a prezrieť si tie veci ako na tvári miesta, lebo väčšinou to boli praskí autori, a vedieť vlastne, že čo tá výstava obnáša. Koho ste vystavovali? Áno, áno. A koho ste vystavovali? To bol veľmi široký súbor. Samozrejme, že to boli relevantní sochári, ktorí boli nositeľmi vtedy nejakého výtvarného pohybu. A zdá sa, že sa to aj v tomto smere, tak Arzen bol tiež človek, ktorý nebol žiadny nejaký staromilec, alebo nebol to nejaký človek, ktorý by mal nejaký nedostatočne vyvinutý výtvarný estetický cit. Čiže by som povedala, že to bolo v takej vzájomnej zhode. Potom ste spomínali, že mali ste v pláne predstaviť juhoslovenské sochárstvo. Áno, na to sme aj urobili patričné kroky so sekretárom. A síce hneď začiatkom roka 69 sme vycestovali do Ljubljany, pretože tam sme mali pocit, že tam nájdeme spriazneného kunzhistorika v podobe riaditeľa Múzea modernej umetnosti, to bol pán Zoran Kržišník. A on aj teda bol ochotný, komunikoval s nami, ale nám povedal veľmi pre nás nepríjemný fakt, a síce, že už nás predbehol v komunikácii s Belehradom, ktorý bol určujúci pre kultúrnu politiku Juhoslávie. Nás predbehol pán akademik Kotalík,
a ktorý si rezervoval výstavu juhoslovanského sochárstva do Prahy, do Národnej galérie. Aha. A pán Kržišník povedal, že pre neho by to bola ako konkurenčná akcia, aha, že si to nemôže dovoliť. Čiže... Vy ste čím vyplnili potom ten prázdny priestor? Alebo ten, no ja sa... som ako hrou osudu sa stala nepoužiteľnou, pretože som utrpela začiatkom februára úraz a ten úraz ma vlastne na rok odsunul od diania. A v deň zasadania komitetu vlastne sa tento môj úraz stal realitou. A operatívne vlastne potom sa komitet obrátil na staršieho kolegu, šéfredaktora výtvarného života, pána Lubora Káru, ktorý samozrejme nebol začiatočník a ktorý tú situáciu zvládol v tom zmysle, že sa obrátil na významné západné komerčné galérie a od nich vypožičal sochy od relevantného menoslovu dobrých európsky známych sochárov. Áno, a to ešte vlastne... Takže tak vznikla medzinárodná výstava plastik a objektov. To bola tá vlastne v roku 1969 a tá vlastne potom 1970 bol polomuzický priestor, socha, objekt, hudba, svetlo. Dobre, keď sa teda ešte vrátime k tomu prvému trienále slovenského sochárstva, čo si myslím je teda veľmi taký zaujímavý moment, myslím si aj vôbec vo vašej teoretickej nesmieť kariére, ale vo vašom životopise, tak tam sa udiala jedna, dnes možno po tých neviem koľkých 40 rokoch, možno, že pre čitateľa dejin umenia sa to možno nezdá ako zásadná udalosť, ale si myslím, keď sa tak vžijem do vašej situácie ako mladej teoretičky, ktorá je organizátorka, autorka koncepcie takéhoto veľkého projektu a naraz, že jeden teda z recenzentov, neviem, či ich boli viacerí, ale jeden z takých kritikov a recenzentov tejto výstavy bol sám veľký Dominik Tatarka. Na stránkach tedajšieho kultúrneho života vyšla celostránková recenzia, ktorá sa, ja ju tu aj mám, sa volá, že trienále nedorozumenia a rozpakov. Naozaj to je jedna celá veľká stránka, a trojka, je to taká, že a trojka, kde... Samozrejme, veľmi takým bravúrne ľahkým, ale zároveň takým tým tatarkovským spôsobom. Tú výstavu v podstate nazval od trhu márnosti jednoducho zvozil pod holú, pod čiernu zem. S tým, že samozrejme on tam, ten čitateľ, alebo ten, kto vie, tak jednoducho vycíti v podstate, že pre neho tam nastalo určité sklamanie. Pre neho socha bola niečo iné. Ako kultové, proste ako to bolo nejaký objekt túžob, či verejných, alebo súkromných. A naozaj teda tam vyzdvihol, myslím, že len teda neprítomného kompánka, potom myslím Pavla Tóta a myslím, že to je asi všetko. Nemenovite naznačil tam, že áno, je tam pár mladých nádejí, ale vyslovene sa tomu nevenoval. Vy v tom období, teda čo ma sa neprekvapilo, ale ste to zraz obrala samozrejme vážne. A ste odpovedala veľmi, si myslím, odpovedali ste tak, že prekvapilo ma to, že túto odpoveď som sa dosiaľ s ňou nestretla v nejakej relevantnej literatúre, lebo je to v podstate obhajoba iných postojov, iného názoru na vtedajšiu sochu. A vedeli ste sa obhájiť voči nemu starému, teda zase dôležitému bardovi a takému kultúrnemu arbitrovi, vy ako mladá teoretička umenia. A tam by som sa teda chcela ešte vrátiť do tej doby, že ako ste to vnímali, postupne sa k tomu dostaneme, že ako ste to vnímali vy vtedy, túto jeho negatívnu recenziu. Ja by som to nazvala priam atak. No, musím sa priznať, že pre mňa to bol fatálny úder, lebo samotný ten bombastický názov, ten už neveštil nič dobrého. Keď som si predstavila ten jeho zástoj v slovenskej kultúre, tú všetku dôveryhodnosť, ktorú jeho meno a jeho postava a jeho literárne vytvory splňali a naplňali, tak som si bola vedomá, že toto je absolútny, nie že nerovný zápas, ale že karty sú tak zle rozdané, že mám najmenšiu šancu, aby som ja tu na niečo v tomto súboji uhrala. Napriek tomu som si povedala, že tá myšlienka alebo ten počin si zaslúži, lebo nešlo povedzme o nejakú moju osobnú
slávu alebo o moje renome, to vždy, keď ide teoretik s kožou na trh, tak vždy musí počítať s tým, že niekto ho bude uznávať a niektorí ho zotrú. A obyčajne tí, ktorí ho uznávajú, tých je podstatne menej percentuálne ako tí, čo sa priživia na jeho zotieraní. Ale vtedy som si uvedomila ten fatálny, tú fatálnu moju úlohu, že nemôžem dať hlavu do piesku, že musím nejakým spôsobom sa pokúsiť aspoň zachrániť to, čo sa dá. V prvom rade bolo potrebné zachrániť to podujete ako také, lebo tie peniaze, že určite áno. A nebola som ja sama, ktorá som tento pocit mala. Pretože ako náhle by bolo sa bola by sa tá nie verejná mienka, ale úradná mienka prevážila v neprospech tejto akcie a tá akcia by bola bývala zastavená. Ja to bola tak, v svojom prvom ročníku v tom období. Práve, tak bolo by to znamenalo zase na určite dlhé obdobie zablokovanie možností, pretože tam išlo o rozpočet. Taká výstava sa nerobí zadarmo. Mm. A na tie časy sa podarilo Socharovi Trizuliakovi vymôcť sumu 150 000 korún ako rozpočet výstavy. Samozrejme, do toho treba zarátať zvoz exponátov, manipuláciu pri inštalácii, dozor, lebo tam bolo aj v noci treba vytvoriť nejaký ochranný systém, aj keď nebol celkom teda preverený. Nejakým spôsobom vstúpiť aj do údržby alebo tvarovania toho parku, hoci to sa veľmi teda nedarilo v reáli. A skrátka boli tam veľké nároky, čo sa týka položiek. Hej. Komisársky honorár nebol ten, ktorý by urobil dieru v rozpočte. Tam boli skutočne vážne položky prevádzkové. Hej. A bolo nebezpečenstvo, že pri takto bombasticky postavenom titulku, že niekto príde a povie, no tak čo tam blbnú v tých Piešťanoch, tak môžeme to hneď zo začiatku ako zaraziť alebo skončiť. Čiže to bol jedna rovina. Druhá rovina bola, že ja som bola v podstate začiatočník, hej, absolútne, ako sa vtedy hovorilo Fuxo, hej, že zelenáč, hej. Bez nejakého pozadia alebo spoločenského alebo odborného alebo akéhokoľvek. A ja som mala vystúpiť proti kvalifikovanému spisovateľovi, ktorého už venčil nimbus nielen ako úspešného prozaika, ale on bol esejista, on mal presahy, že on je filozofujúci spisovateľ, že on je schopný uvažovať o umení. Je to pravda v tom, že moja priateľka Michala Jurovská, ktorá je vynikajúcou znalkyňou francúzskej kultúry a francúzskej literatúry, mi povedal, že Dominik Tatarka určite čítal v tom čase práce francúzskych aj filozofov, aj proste píšucich esejistov, ktorí mali vlastne takéto všelaké teórie, ktoré on si potom pretransformoval pre svoje potreby. Či už išlo, ja neviem, o obec Božiu, alebo či išlo práve o tento kultový socha, význam kult, sochy. Národný mýtus. Čiže to nebolo celkom z jeho hlavy, ale on profitoval z toho, že bol tiež znalec kultúry, bol frankofónny, vedel sa v origináloch pohybovať a vlastne to bral ako istým spôsobom európske kultúrne dedičstvo, ktorým on teraz na tomto teréne operuje. Hej? No a operoval v neprospech tých ostatných tendencií, lebo on naozaj si to zúžil len na to kultové. A ešte je zaujímavé, tak v mojom chápaní to bolo aj také, že aj adoroval do istej miery sochu, ktorá má výrazný erotický podtext. Že to sa mu tam nejak tak ako hodilo, lebo aspoň teda imputoval do tých totových ženských soch. Hoci tam pre mňa pri čítaní toho tota by som to až tak výrazne nepociťovala, čo on tomu prisudzoval, ale tak to je zase možno to ženské čítanie je trošku inakšie ako mužské čítanie. Hej? No, čiže on mal úžasné tromfy a to bolo priam a ja som nemala ani v mojom osobnom založení, ale ani v celkovej tej štartovacej pozícii nebolo to, aby som ja doňho nejako dobiedzala, alebo aby som nejak za útok odpovedala útokom. To neprichádzalo do úvahy. Nie, myslím. Takže pre mňa to bola do istej miery aj taká ako zložitá úloha, veľmi zložitá, ako sa s tým pohrať. Zvažovali ste, ako odpovedať? Veľmi. Museli ste byť. Veľmi. A podotýkam, že som mala také podmienky, že som sa mohla na to sústrediť. Bola som práve v domove výtvarníkov v Moravanoch, kde som prakticky týždeň presedela nad tou formuláciou,
A zhodou okolností práve cestoval cez Moravany, respektíve dnes to vidím tak, že sa asi kvôli mne tam zastavil pán Alexander Trizuliak aj so báječným fotografom Tiborom Hontym, lebo Honty išiel fotografovať na Spiš slovenskú gotiku a po trase teda urobili prestávku v Moravanoch a tá ich návšteva mala mať na mňa aj taký dopad, aby ma Trizuliak povzbudil v tej sile odpovedať tomu Tatarkovi. Áno, myslím, že to bol zámer. Teraz, ja to tiež tak. Keď ste sa k tomu vrátili. Mne sa páčilo na tej vašej odpovedi taká múdrosť, určitá zmier. Lebo by ste si uvedomili svoju pozíciu. Ale ste ho nabádali, veľkého Dominika Tatarku, kvôli vnímať aj inak. Tam ste to, neviem, nebolo to asi presne tak pomenované, ale aby neodsudzoval niečo, čo mu... To asi napísať, že nerozumie. Ale vôľa po inom vnímaní. Jednoducho to bolo tak... Mňa prekvapil pred rokom alebo pred dvomi kolega Richard Gregor, keď mi povedal, že si tam práve všimol toto moje stanovisko alebo akési podsúvanie na návod čítania nových diel, že aj teoretik, že by nemal byť a priori zaujatý voči novým tendenciám v umení. Ano. A to je niečo, čo vlastne potom otvára aj... Tá vaša odpoveď bola vlastne osvetárska. Takým, vy ste nebola osobná. Myslím, že ste zvolili ste veľmi dobrú formu. Čo potom, myslím, nebolo fair, lebo na tej istej stránke potom bola ako keby bola odpoveď. Už na vašu odpoveď a naraz to tak trocha nivelizuje vôbec aj počínanie kultúrneho života a vôbec si to myslím, som niesla veľmi ťažko. To lebo som on už tým čítajúc tú vašu odpoveď, tak potom mám pocit, že tam bolo pár podpasových vied, ktoré, ale dnes sú v podstate vymazané, myslím si, lebo v konečnom dôsledku tie nové tendencie sa usadili a presadili a sú legitímnou súčasťou nášho umenia. Dominik Tatarka taktiež existuje vo svojej veľkosti. Isté, ale pre mňa bolo hlbokým sklamaním, že vzdelanec a umelec takého formátu si vypomohol tak trapnými argumentami, že išiel až na osobné väzby a osobné veci. A toto sa mi zdalo nevkusné. Ste sa s ním ešte stretli potom niekedy? Ale áno, stretla som sa s ním, lebo keď... Vedeli ste ho, teda on vedel, kto ste? Teraz im bude boli osobná. Boli sme predstavení, totiž jeho prichylili na nejakých pár mesiacov do Ústavu dejín umenia, ešte keď Marian Vároš bol šéfom a tam sme boli akože predstavení, ale keďže Mariana Vároša potom ako v roku 70 odvolali, tak myslím, že aj táto anabáza pána Tatarku bola ako len epizódou. Nemám presne zmapované, že koľko mesiacov bol v tom ústave. Čiže ste sa potom, a už ste sa k tejto téme osobne nikdy nevrátili? Nie, nebola príliš, lebo tam bolo viac ľudí a tak ďalej. Prišla takže... možno aj iná doba a boli ste v podstate odsunutí. No ešte, ja si myslím, že tie otázky ešte viseli vo vzduchu a že by boli bývali ešte dobrým podkladom k debate, určite áno. Aj tam niekedy, aj práve v takýchto situáciách cítim tú hrôzu tých 70-tých, tých nasledujúcich rokov, že takto rozbehnuté polemiky, debaty a diskusie naraz boli zastavené niečím o mnoho horším. A tie veci zostali, alebo tá problematika zostala zmrazená, ktorá potom sa ako keby mala doriešovať po roku 89, ale ono to už v podstate nefungovalo, lebo ten čas už nebol. A jednoducho, ja si myslím, že dalo by sa... Už samozrejme, že nie je polemicky pokračovať na stránkach kultúrneho života, ale ja by som napríklad bola veľmi rada využila spoločenskú platformu a spoločenskú príležitosť na nejaké priateľské debatné stretnutie s Tatarkom, pretože ja som napríklad adorovala jeho eseje. Ja som si povedala, že to je tak múdry človek, že bolo by ozaj pasiou a bolo by zaujímavé mať možnosť s ním súkromne hovoriť, ale on tak nešťastne vlastne vstúpil do môjho života. On možno, že on, samozrejme to jeho písanie a vnímanie sveta vôbec umenia naozaj sedel, alebo bolo súzvučilo s Galandovcami. Si myslím, že tam to naozaj fungovalo. Ale to, čo prišlo potom konštruktivizmus, alebo proste geometrizujúce formy, jednoducho tomu nemohlo, to už neobsiahol. Ale však nikto to od neho samozrejme nechcel. Ale ja by som povedala, že každý z nás, aj v našej profesii, si nesieme so sebou nejakú výbavu tolerancie alebo ústretovosti voči nejakým konkrétnym izmom. A nemôžem ja mať takisto rada, ja neviem, Jeffa Koonsa trebárs, ako trebárs Helen Frankenthalerovú. Rozumiete, že sú, keď som zámerne teda zobrala trebárs americkú scénu, takže
Takže vždy je predpoklad, že ten, ktorý teoretik, má isté preferované zaujímavé oblasti, v ktorých si bude ako mediť, alebo bude sa tam nejako teda sa vidieť v tom. A potom sú iné veci, ktoré nám môžu byť ukradnuté, ako zaujímavé, ale to neznamená, že ja ich budem znevažovať a že budem voči ním demagogicky vystupovať. Tak. Hej. Tak. Keď sa vrátime, tak vlastne tá tragédia tej normalizácia bola aj v tom, že sú tie osté veci, tie diskusie a polemiky dostali nedopovedané. Áno, zostali nedopovedané. Čo si myslím, malo potom, to malo samozrejme aj dôsledok aj potom v umení a potom v problematike aj po roku 89, lebo tie veci jednoducho zostarli a už nedá sa vrátiť do nejakého, nedá sa vrátiť do roku 69-90-93. To jednoducho rozhodne nejde. Nie. Ja som sa ešte chcela spýtať váš vzťah alebo vaša úloha v rámci polymuzického priestoru. Ako ste ho vtedy, viem, že ste teda zažili úraz, boli ste teda mimo trocha a vy ste potom akým spôsobom vnímala polymuzický priestor a organizáciu v rámci tohto projektu a vôbec celého... No ja myslím, že Lubor Kára určite využil tú veľkú zaujímavú konjunktúru tej nabudenosti. Áno. Už voči soche v priestore, vo voľnom priestore. Áno. Pretože on vonkoncom nebol nováčik, on bol generačne odo mňa, čo ja viem, pri najmenšom 15 rokov určite starší. A mal skúsenosti, pohyboval sa aj v prostredí. Takže on tú výzvu doby naplnil. Áno. On ju naplnil. Hej? Áno. Čo bolo také pre mňa osobne trošku trpké, že s niektorými autormi, ktorí boli možno jeho srdcu bližší, alebo nejak osobne mal pocit nejakej hlbšej sympatie, tak s nimi komunikoval v dostatočne dlhom čase, kde ten autor mal optimálnu šancu si do toho prostredia nejaký ten projekt pripraviť. Hej. Ale keďže mám osobnú skúsenosť, že voči môjmu manželovi sa tak nezachoval, tak by som povedala, že pri organizovaní tej výstavy uplatnil nedemokratický meter, že nebol vlastne rovnako voči všetkým autorom k dispozícii, alebo im nedal včas. Dalo sa o tom diskutovať? Nie, lebo však on si riešil veci ako vysostne, ako, ale vzhľadom na to, čo sa stalo, tak viem to posúdiť. Hej? Že boli autori, s ktorými komunikoval 4-5 mesiacov dopredu, a potom bol autor, ktorého oslovil mesiac pred výstavou. Polymuzický priestor bol financovaný z tých istých zdrojov? Bolo to ten istý v rámci štatútu Trienále a vlastne Sochy Piešťanský park? Určite, bola tá istá... určite áno. A viem napríklad od sekretára výstavy, že už ten prvý ročník, tá medzinárodná výstava, teda soch a objektov, tam sa už ten rozpočet prešvihol. No, tam to muselo byť veľmi náročné. Tam sa ten rozpočet prešvihol, ale sekretár, pán Pastieri, ktorý bol človek veľmi podnikavý a vynaliezavý, mi povedal, že on vybavil nejakú devizovú kvotu mimo poradie, ja neviem, či v Národnej banke v Prahe, alebo kde. Ale potom mi povedal, že áno, že nám hrozilo, že nás budú v Medzinárodnom súde v Hágu žalovať tie niektoré galérie, že teda je tam nejaká sekera, ja už neviem, či za preplatenie dopravy. Zrejme takéto všetko reálne náklady, ktoré museli byť nevyhnutne vyššie, a on to ešte hasil možno 2 roky po akcii. Ale to už sú také viac menej interné informácie, ktoré... Ako to bolo v rámci štatutu, na takýchto akciách zvyknú sa diela aj darovávať alebo odkupovať? V rámci tohto boli všetky... No v rámci toho prvého štatutu, toho Trienále, tam boli ceny, hej? Tie ceny sa udelili, ale nebolo celkom domyslené, že kto by mohol prípadne to dielo kúpiť alebo nadobudnúť, hej? V Kostkovom prípade, ktorý dostal v roku 67 túto veľkú cenu, tak tam našťastie to prešlo tak, že toto isté dielo potom išlo v bronze odliaté do Middelheimu, pretože bol tam československý ročník, lebo tá
tá vlna medzinárodného záujmu o Československo ako také, alebo aj o československé výtvarné umenie bola nabudená aj celoeurópsky. A v tom dramaturgickom pláne Mittelheimských výstav bolo v 68. roku Československá národná kolekcia. A tam veľký kvet Jozefa Kostku bol vystavený. Čiže Národná galéria potom zase svojimi kanálmi sa snažila toto dielo získať. Ale v samotnom štatúte to nebolo v moci štatútu, aby naordinoval, že to má niekto kúpiť. Lebo bola tam aj cena štátnych kúpeľov, hej? A bola tam aj cena zväzu výtvarníkov. Čiže tie diela sa potom vrátili umelcom naspäť. Áno, čo možno, že dnes z neho pohľadu je škoda, lebo... Samozrejme, že je škoda, lebo tá kompletná predstava bola taká, že v Piešťanoch by bolo ideálne miesto, aby tam vznikla stála zbierka. Ale to boli tie ďalšie fázy, na ktoré som ja nemala už nejaký dosah, pretože hneď prvý krok pána Karu bol ten, že on ten náš štatút zrušil. Že on vypracoval nový štatút. Čiže ja už som... Polimuzický mal iný štatút. Áno, a nemám predstavu celkom presne, že či tam bolo myslené aj... Predpokladám, že áno, že na tú, na tú stálu zbierku, ale to by bolo predstavovalo inštitucionálne zázemie a nejakú inštitúciu, ktorá by sa o to starala a tak ďalej. Lebo aj keď hovoríme treba o sochárskych sympóziách, čo bol ďalší dobový jav a fenomén, tak tam tiež muselo byť, keď išlo o to, že pretrvávanie a ošetrovanie tých diel v teréne, to nemohol byť ako, že to bude strážiť, ja neviem, Svätý Peter, hej, z hora a tak ďalej. To všetko predpokladalo také svoje inštitucionálne potom nejaké zakotvenia. Naša, teraz sme o tom myslím minulé, medzi sebou sme sa o tom rozprávali, že vaša úloha o to bola možno ťažšia, že vy ste, dnes to voláme, že kurátor alebo teoretik na voľnej nohe. Vy ste vlastne nebola, vy ste bola mimo inštitúcii, vy ste bola negalerijný kurátor. Čo, ona to nie je nejaká banálna informácia alebo o zamestnaní, ale naozaj ste neboli inštitucionálne krytá. Takže aj tieto veci si myslím, ako dotiahnuť alebo doriešiť, alebo vôbec v kontakte s úradmi, ste mali o mnoho ťažšiu pozíciu. Asi ako keby ste bola možno, že účastná, alebo bola by ste galerijná pracovníčka, s ktorou teda by sa stotožnila aj galéria. Asi by sa to aj ľahšie vybavovalo. Ja si myslím, že ste boli v takom aj právnom vzduchoprázdne. No tak nebolo to jednoduché. Samozrejme, že to nebolo jednoduché, ale treba povedať, že tá sochárska akcia o sebe bola príliš veľké sústo aj pre galerijné inštitúcie. Keď sa pozerám dnešnou, súčasnou optikou trebárs na výstavné plány či regionálnych galérií alebo centrálnej inštitúcie, tak netrhajú sa o sochárske výstavy. Lebo tá sochárska výstava je obrovská záťaž na manipuláciu, na všetko možné. A veľakrát aj príťaž. Samozrejme. A je tu veľká zdržanlivosť. Je tu veľká zdržanlivosť voči tomuto druhu podujatí. No najmä finančná, lebo proste si všetci uvedomia, že naozaj je to je veľká... Pritom vo svete boli veľmi mnohé galerijné inštitúcie, ktoré boli priam špecializované na sochárske a už veľkoryse sochárske výstavy. Mne sa podarilo navštíviť v Spolkovej republike Nemecko v Duisburgu muzeum tamojšieho rodáka Wilhelma Lembrucka, ktorý je vynikajúci predstaviteľ takej neskorej vlny nemeckého symbolizmu a už vykročenia k moderne a nešťastne teda z vlastného rozhodnutia ukončil svoj život po skončení Prvej svetovej vojny. Ale na jeho pamäť práve v Poruri, teda v Duisburgu, vytvorili toto veľkolepé múzeum, ktoré naprojektoval jeden z jeho synov, architekt, kde je dokonalá symbióza architektúry s prírodou. Tam som prvý raz vlastne videla architektúru, ktorá má na miesto stien sklenené blany. A čo to robí vlastne pri inštalovaní svoch? A ako možno zrušiť prechod medzi interiérom a medzi exteriérom? Hej. Takže takéto veci, čo sa nám ešte stále nedostáva, alebo čo sa nám ešte stále akoby nesníva. Myslím, že teraz, keby sme, my máme na Slovensku nejaký podobný príklad inštalovania sochárskej trebárs nejakej pozostalosti týmto spôsobom. A tam je ešte jedna vec, že tam jeden komplex tej budovy je stála expozícia
Wilhelma Lembrucka. Potom je nádherný záhradný parter, ktorý je samozrejme využívaný na inštalovanie sloh. A potom je ďalší pavilón na premenné výstavy. Takže jednou ranou zabijete dve muchy, pretože sa dozviete, trebárs ako ja, keď sa mi podarilo tam prísť, že bola výstava súčasného nemeckého sochárstva, akoby vekovo ohraničené, to je mladé nemecké sochárstvo, a naproti v pavilóne stála výstava Lembruckova. Možno, že by to chcela byť niektorá z regionálnych galérií sa špecializovala zrovna na problematiku sochárstva 20. storočia. Už je neskoro, viem, že vlastne tie špecializácie vznikajú a sa formujú počas vzniku galérií, ale galéria, ktorá má okolo seba park alebo je v nejakom inom prostredí ako v takomto mestskom, tak by to bolo zaujímavé, ale to je len v rámci nášho rozhovoru. Myslím, že Národná galéria, keďže má ten projekt, že jej patria strážky s veľkým rozsiahlým parkom, tam to začalo. Tak tam je tento projekt, ale asi to nemôže ísť takým... Ale je to vysunuté pracovisko. Je to vysunuté a je to odkázané len na záujem turistov. Presne, a je to tak viazané na turistický ruch a záleží ešte, že akí turisti sem chodia. Jasne. Či primárne idú sa pozerať na Tatranské štíty, alebo či ich zaujíma aj takáto ponuka. To je veľmi zložité. To... No, bolo by to, je to zaujímavé na zamyslenie. Hej. Mňa teraz ešte napadá, či v tom období konca 60. rokov, či ste už reflektovali, a to je taká otázka od boku, reflektovali také tie land artovské aktivity. Myslím, že či už vlastne naši umelci, jasne, už mám pocit, že najmä tá generácia už potom tých 70. rokov, že tam to fungovalo. Zatiaľ bol len, z Francúzska bol Saint-Jean, ktorý tam robil také okolo stromov, tam niečo tak vykopal. A predstavte si, že som videla v Paríži v roku, rozmýšľam, v ktorom roku to bolo, 2002 asi, v Saint-Georges Pompidou bola jeho osobná výstava. A bola som veľmi zvedavá, že či nezabudol na polymuzický priestor. Nezabudol. Bola. A viseli tam dve takéto fotografie, že projekt Piešťany. Krásne. Zostali sme sa dobrý. Hej. Ešte som sa chcela spýtať potom na obdobie normalizácie, ako fungovala v podstate socha piešťanských parkov. Akým spôsobom, nemusíme sa tomu veľmi podrobne venovať, ale sa potom vrátilo v rámci štatutov k tomu, ako to bolo organizačne zaštítené. Alebo nastal nejaký prerýv, alebo čo sa udialo? No tak je známy ten osobný príbeh Lubora Káru, aj teda to jeho absolútne stiahnutie z obehu. Na mňa sa obratil potom ešte komitet výstavy s tým, že či by som nejakým spôsobom nechcela pokračovať. Ale na také moje kadrové usmernenie mi pridali staršiu kolegyňu, profesorku Ľudmilu Peterajovú, o ktorej bolo známe, že dokáže tak veľmi obozretne nejako medzi Scylou a Charybdou sa pohybovať. Takže ja som mala vlastne takýto tandem. A bolo to pre mňa svojím spôsobom aj vyznamenanie, že som mala možnosť s ňou osobne bližšie komunikovať, lebo som vedela, že je to veľmi vzdelaná a veľmi teda odborne dobre pripravená kolegyňa. Na druhej strane som videla, že skutočne jej schopnosť ku kompromisom je vyššia ako moja schopnosť, ale to nebolo nejak dôvodom k nejakým našim tenziám alebo nejakým roztržkám. O čo nám išlo primárne, išlo o to zachovať v rámci toho, by som zase sa vraciam k tým peniazom, lebo to je prvotné, zachovať v rozpočtovej položke toho krajského kultúrneho rozpočtu toto podujatie. Pretože ako náhle by sa od toho ako odstúpilo, nikto to už naspäť nedá. A fakt je ten, že som si nevedela predstaviť formu natlaku alebo formu cenzúry. To si dopredu nikto nevie predstaviť, že ako to bude prebiehať. A iste, že bola dobrá vôľa, alebo natoľko už človek vedel, že čo by sa do toho exteriéru hodilo, že tie kritériá na tú exteriérovú sochu sú troška iné ako na nejakú komornú sochu a už úplne za vlasy pritiahnuté a absurdné je do toho pchať nejaké ideologické, tematické sochy, lebo v slovenskom sochárstve sú aj také. Napríklad sochár Ľudovít Goga mal sochu
vyšívanie stranickej zástavy. Kde sedí žena, ktorá má na kolenách, ale to bolo, ja neviem, z 50. rokov, z toho obdobia najhoršie. Neviem to, ja som to videla ako reprodukciu niekde Sadrovú. Takže tu určite sa potom už našli ľudia, ktorí aj v rámci tejto oživenej normalizačnej vlny by boli bývali ochotní produkovať takéto diela. Ale to nebola naša... Samozrejme, že to nás nezaujíma, to by sa nehodilo a priori ako parková socha, hej? To bolo by to milé prekvapenie, ale nás vyšívať. Ale chcem povedať, že my sme sa zachraňovali, lebo sme si boli vedomi, že tu na teraz dôjde k nejakému drobnohladnému teda sledovaniu terénu. Tak to práve bola idea profesorky Peterajovej, že však my by sme mohli urobiť takú retrospektívu generácia 1909. A to bol vlastne ten ročník po tej pauze, že sme urobili tú výstavu generácia 1909. Áno, čiže tam sa mohlo ísť z galerijných fondov, prípadne ak by bol mal sochár doma ešte nejakú vec, ktorá by zniesla tie exteriérové, jednak mierku exteriérovú a jednak ďalšie parametre, ktoré sa na to kladú. Čiže takto sa to ako usporiadalo. A ďalší ročník sme si vymysleli, ktorý tiež podľa nášho odhadu bol taký, ako by nebol mal byť veľmi zraniteľný, a to sme vymysleli titul Sochar a príroda, kde vlastne mohli dominovať zvieracie plastiky, alebo ako sa hovorí v odbornej terminológii, animalistický žáner. A podarilo sa? Ale áno, vďaka... Vám nikto nezasahoval do témy, už do výberu témy? Komitet to schválil, lebo v komitete sedeli... V komitete jednak sedeli väčšinou, samozrejme, výtvarníci, potom zastupcovia štátnych kúpeľov. A to bol vlastne ten prípravný orgán. No a navrhnúť do prírody kúpeľného parku takúto tému, to by nebolo malo byť zraniteľné. Aj sme s tým naozaj prešli. A tam tiež sa ukázala taká jasnozrivosť profesorky Peterejovej, že povedala, že však môžeme sa spojiť s Pražskou národnou galériou, čo si majú práve z tohoto animalistického žánru veľmi kvalitných autorov, ktorí majú diela, povedzme, v bronze a tak. Tak sme to naplnili, tú výstavu. A takisto sme ale naplnili aj zo súčasných autorov. Ja vám napríklad môžem povedať, že sa podarilo tam dotiahnuť trebárs Karola Barona, ktorý sa neangažoval dovtedy ako sochar, ale vyrobil nám tam takú drevený objekt, viac menej plastiku, ktorý bol taký fantastický polomotýl, alebo neviem čo, a ešte to aj koloroval. Čiže splnilo to. Bolo to v rámci jeho ako výtvarného názoru, hej. Ale zároveň to ako na tie luky alebo tie voľné priestory v parku to aj pasovalo. Hej. Narazili ste potom neskôr na nejaké problémy v rámci? Samozrejme, áno, samozrejme, lebo ten, tie skrutky tej cenzúry sa stále akoby z roka na rok viac a viac priťahovali. K tomu 77. asi. Presne tak. Veľmi sa to potom kazi, veľmi sa to teda priťahovalo. A bolo to napríklad tak, že jeden rok sme tam zviezli sochy podľa nášho kuratorského výberu. A keď zasadol komitet, v ktorom už boli všelijakí normalizační funkcionári, musím sa tu zmieniť o kľúčovej postave maliara Jozefa Šturdíka, ktorý mal tam samozrejme hlavné slovo, tak nám ten výber tak zoštihlili, že nám tam zostalo 18 svoch. Tak 18 svoch na parkový areál je Bohu Otcu primálo. Oni vnímali aj tento rozmer, že dokážu zničiť, pýtam sa naivne, ale že nakoniec, že vyznenie tej výstavy naraz môže byť... To im bolo v podstate jedno. To bolo jedno. Dôvody boli ideologické? Áno, že to má nejaké tvaroslovie, ktoré môže navodzovať Boh vie aké predstavy o nejakej... Oni spísali nejakú zápisnicu, alebo to bolo také, že prechádzali ste po parku a povedali toto? No samozrejme, ten sekretár výstavy musel mať so sebou nejaký zoznam. Ale ten náš zoznam, a podľa toho sa odškrtávalo. Kedy ste ukončili? Dokedy ste vás nefungovali? No ja som tam vydržala do roku 81, lebo potom už som si absolútne rozliala mlieko u Šturdíka, pretože som tam nanominovala a veľmi som bola rada, že sa mi to podarilo. Ja vám nalajem. Som tam nanominovala mladého vtedy Petra Rollera,
a Olega Fintoru. Uh-huh. Oleg Fintora sa držal svojej celoživotnej orientácie, to je taký neokonstruktivizmus a čisté formy až do minimalizmu a mal tam práve také veľké, ako také, dalo by sa povedať, dvojitý kruh, alebo také koleso v priestore, cez ktorý nádherne prechádzal vzduch, čiže plastika otvorená aj voči priestoru do parku. A Peter mal tam figuratívnu vec, mal tam postavu muža, ktorý bol tak mierne rozkročený, držal takto dvoma rukami veľkú lať, lebo to bol zememerač. A vlastne ten, na to teodolitové meranie tam mal takýto inštrument. No a Šturdík bol pri kolaudácii absolútne zúrivý, pretože mi povedal, že takýchto sloh je plná Amerika, čím chcel možno na Segalovú tvorbu nejakým spôsobom naraziť a už u Fintoru ani nehľadal žiadny vzor, tam jednoducho muselo to akože odísť z trávnika a vtedy sa veľmi statočne zachoval zástupca štátnych kúpeľov a povedal mu, no ak zväz výtvarníkov chce takúto selekciu robiť, tak si to rozmyslite predtým, než to už bude na tej lúke a nie až teraz, že budete tu nablokovať výstavu. Doslovne ešte takto to nejako. Takže sa chy dostali. Nedostali. Tieto sa museli dať, tieto dve sa museli dať preč. No ale ja som musela odísť z trávniku, lebo som si v diskusii aj s ním, aj s pracovníkom ministerstva kultúry, Ladislavom Skrakom, tam veľmi silne rozdala karty na trávniku a to, mne to bolo jedno už v podstate vtedy. Už pretože... ste asi nevládali. Už ste potom ten... Nie, lebo som videla, že vlastne, že tá natlaková vlna je tak nezmyselná a tak silná, že sa nedá dostať, aj keď sme hociaké vymysleli tituly, ja neviem, ktoré by to boli, mali nejako odľahčiť alebo vyľahčiť, alebo keď sekretariát výstavy usúdil, že do záhlavia katalógu sa to dá datovať k nejakému politickému jubileu, čo sa vtedy bežne robilo v každej galerijnej inštitúcii, tak jednoducho to nebolo možné už. Pre mňa, no. Tak aj keby ma možno neboli odtiaľ. Takto ste vlastne ukončili svoju prácu na soche Piešťanských parkov? To potom bola zaujímavá záležitosť, prišla perestrojka. Áno. Prišla perestrojka a niekto si na mňa spomenul. A dostala som v roku 88 ponuku, že urobiť výstavu v Piešťanskom parku. A tak som si povedala, tak budeme to brať nejak ako ľahšou, z ľahšej stránky. Nemyslím čo do vážnosti, ale čo do materiálového zastúpenia. Som sa rozhodla, že urobíme výstavu, ktorá bude koncipovaná na baze materiálu. A síce to bude keramická socha. A bude to záhradná keramika a parková plastika. Čiže ak sa nájdú, a myslela som, že sa nájdú autori, ktorí spĺňajú aj to kritérium, že to nebude len záhradná keramika, ale bude to aj parková plastika. A to sa mi podarilo naplniť v tom roku 88. A to už bolo ako keby, aj bol, a potom ste ďalej pokračovali? Nie, nie, potom prišla už revolúcia, už potom zase som bola možno persona non grata, alebo som už bola veľmi opozeraná, tak život ide ďalej. Jasne. Samozrejme. A... Ale myslím, že vy ste nejak zhodnotili aj toto svoje teoretické nasadenie, aj organizačné sa potom neskôr ste pracovali, alebo ste autorka textu v katalógu 60. roky? Áno, to ma veľmi teší, že ten textom katalógu má svoj priestor. Poviem vám prečo, pretože bola som presvedčená a aj moja výtvarná aktivita sa viazala ako keby k mimogalerijným záležitostiam. A špeciálne socha bola fenomén, ktorá nezostala v rámci 60. rokov len zatvorená za stenami galérií. A to, že som dala názov tej štúdii Nové priestory pre sochu, a že som tam mapovala jednak príbeh týchto exteriérových výstav a jednak príbeh sochárskych sympózií, ktoré boli na Slovensku 3 a boli veľmi významné a boli veľmi akcelerujúcim momentom pre slovenských sochárov. Tak emancipačným si myslím dokonca veľmi samozrejme. Silne, lebo keby naozaj tá socha zostala uzavretá v tom galerijnom priestore, nie je dnes tam, kde je. Mám pocit, že je to jedno proste rovnocenný partner k tým galerijným aktivitám. Tak. Dnes, keď spätne sa na to pozeráme. Takže... Presne tak. A tým by sme to možno aj dnes uzavreli, ale myslím si, že možno to je aj pre nás, nielen možno pre nás dve vízie, ale vôbec pre teoretickú obec, že je tu jeden veľký priestor na knižné spracovanie tejto problematiky. Lebo naraz
sme sa teraz venovali len proste len čiastke z tejto veľkej problematiky socha v exteriéri a vôbec expandovanie do mimo galerijných priestorov. Ja som, keď dovolíte, ešte by som jednu, to je absolútne taká ako len ešte, taký teoretický, jemný pokus o malý teoretický záver, lebo že prečo napríklad aj v tom Middelheime bola táto situácia ústretová voči tým sochám v prírode. Múdrejší teoretici, teda západní teoretici, ako sme zvykli hovoriť, povedali, že to bola reakcia aj na vojnové obdobie, keď činnosť múzeí a galerií bola celkovo utlmená. Ale umenie dožilo sa po skončení vojny takého explozívneho výbuchu a že nebolo celkom dobre už možné ho nejako vopchať do tých interiérových galerijných priestorov, lebo jednak niekde aj neboli, alebo boli zničené vojnovými udalosťami, alebo že samotný teda fenomén sochy sa takýmto spôsobom takto expandoval, že vznikla tá potreba dať sochu na verejný, do voľných priestorov. Ďalší taký sociologický moment bol, že a to súvisí zrejme s demokratizáciou životných foriem, že už sa nepociťovalo ako socha len niečo, čo stojí na vysokom piedestáli a bude to nejaký maršal so šablou, alebo vojvodca na koni, alebo pán cisár král, alebo už neviem ako, ale že socha sa stala súčasťou akoby a výrazom prejavov občianskeho života. A tam začali hneď po vojne v tých novoprojektovaných, vybombardovaných mestách vznikať úplne neoficiálne, vtedy ešte figuratívne sochy, dnes by sme to povedali, ala bratislavský čumil, ala ja neviem, všelijaké takéto šenenácie a podobne. Toto už malo koreň v tej povojnovej výstavbe v 50. rokov. Čiže tie malé epizodické, takéto žánrové akoby obrázky zo života. Hej. Ale v zápäti prišla aj samozrejme s jedlom rastie chuť, čiže výtvarníci mali predstavu, že by mohli aj nejaké lepšie alebo širšie koncipované idei vteliť do materiálu a vlastne zrazu sa zrodila voľná socha, ktorá už nevyžadovala akože spojenie s piedestalom a nejaké vyvýšenie na ten podstavec, ale sa stala nejako súčasťou života a tá vývin modernej architektúry tomu tiež napomohol. A keďže tu bol historický precedens z 19. storočia, a síce záver 19. storočia Rodin, keď dostal objednávku od mesta Calais, keď počas vojny s Angličanmi mešťania Calais boli vlastne vydaní ako rukojemníci Angličanom a vznikla tá známa jeho kompozícia, tá skupina občania Calais, ktorí kráčajú vlastne na popravu, na popravisko, pretože už vedia svoj osud, že čo, ako tí Angličania s nimi naložia, tak Rodin mal požiadavku, že nechce, aby to bolo na podstavci. On vyložene deklaroval, že on chce, aby boli vo výške chodníka. Tomu ale mesto Calais nesplnilo. Ale prvý raz v hlave umelca sa zrodila táto myšlienka, lebo to bolo aj v súlade s tou témou, že to vlastne bol ako keby občiansky odbor. To nebol žiadny panovník na koni. Hej. Takže takéto veci vlastne možno zohrávali. A skutočne nedá sa vnímať umenie otrhnuté od spoločnosti. Tým mi to akoby vychádza. Že tá premena života a demokratizácia života po druhej svetovej vojne voči, ku ktorej smerovali krajiny, či už vedome, alebo budovo, alebo ako, že tá sa premietla potom aj do takýchto prejavov. Tu na my sme mali inú atmosféru, tu na sa budovali pomníky oslobodenia, čiže to akoby míňalo našu krajinu, táto fáza. Hej? A potom možno, že váš v podstate vstup na tú scénu o to bol razantnejší a možno aj preto aj vyvolával také reakcie. Ako keby nebola už pripravená tá pôda, ako to bolo v tej západnej Európe. Lebo ste naraz prišli s niečím, čo ešte proste nebolo prichystané. Ale to je len tak. Lebo nemecký teoretik sochárstva Trier použil takú formuláciu Bodenplastik. Boden znamená podlaha, čiže plastika, ktorá je v úrovni podlahy. No.
Takže... A to vlastne bolo vnímané ako, ako nový druh, teda ako v rámci žánru, hej, že to je nový. A do toho prišli netradičné materiály, veď už nebol len mramor a bronz, do toho prišli veľkoplošné, ja neviem, ocelové sochy, alebo akumulácie všelijaké, prišiel Arman, prišiel Cezar, čiže tie veci už nebolo možné vopchať do interiéru. Dobre, myslím, že nemôžeme lepšie skončiť, v podstate Rodénom. A ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a myslím, že nielen pre mňa bol tento rozhovor inšpiratívny a naozaj musíme si povedať, že ešte je pred nami kus práce. Tak ďakujem. A ja ďakujem.